Bolo mi veľko cťou, že som mohol oficiálne dnes pána primátora informovať po Romanoch Dubčekovi, Štefanikovi a Baťovi. Som sa rozhodol napísať o jednom z najvýznamnejších Slovákov, ktorých vôbec sme mali. Vedec svetového významu z prelomu 19. 20. storočia, ktorý učil Einsteina, bol priateľ s Albertom Schweitzerom. A to je Lipták, váš, náš, Aurel Stodola. Z tejto slávnej liptovskej rodiny Stodolovcov. To tak poviem za nás všetkých Slovákov, že tak aj trošku závidím vám Liptákom, že na takomto malom, relatívne malom regióne vzniklo a narodilo sa, ale celá plejada vynikajúcich osobností, veľké rody, Pálkovci, Stodolovci, Kovačovci, Tranoscius a Hoďovci a všetko, to je úžasné. Takže toto chcem v tej knižke všetko zdôrazniť, to prostredie, kde ten Stodola vlastne sa rodil, ktorého ovplyvňovalo. Takže idem na to. Ja som si ten rozvrh dal tak na 2 roky, čiže na jeseň 2024 by bola tá kniha, lebo nechcem to unáhliť, lebo to je tak vzácny človek, že tá kniha naozaj musí zodpovedať aj tomu menu Stodolu, ale tak trochu aj tomu menu Banaša.